No nič, ideme to pozrieť, čo to je. Zlaté takého psa mať. Že, že? To čo máš za rasu? Zlatého retrievera. Kámoško, ty si halzák, však vidím, že to není, ne? To jak sa smeješ? To jak sa smeješ? Papadičko, čau. To som nepočul nikdy sa hej tak smiať nikoho. Dosekaný smiech. Marti. Bude tam aj môj? Je tam aj môj smiech? Hej. Čo si? No hovorím stará, že čo sa parkuješ, čo si vyparkovaná? Môj tam nie je, tak to je nuda. Fuj do píče, fuj! Fuj, to bol hlusný smiech. Ale nechcem vám povedať nejaký vtip, dobro? Povedz, môžem? No. Ale tu je flashovo, sorry flashovo, ale... Ja už neodflashujem, keď povie vtip. Ja mám lieky, ja som sa na to pripravil, ja už neflashujem. Určite v pohode, že? Fakt, úplne flasho. Lienka, kam ideš? No a čo? Sa zodflašoval. Zomrel tentokrát. A čo? Čo si jebe? Čo jebať na ňo? Ja už neflašujem. No a takto som to dal dole, to bolo opäť zaschnuté, vieš? Šéfo, vedel som, že sa ti to bude páčiť, tá songa nemáš zač. Báverku, jasné. Bro, vieš, že to nečítam, také veci. A keď nevieš, tak už vieš. Nebedníko nevieť, ahoj. JKB2K15, ahoj, no, šéfo. No a takto som to dal dole, to bolo opäť zaschnuté, vieš? No a to vlastne bolo posledný krát, keď sa mi Robo vystriekal na prsa. Fuj. Kúkaj, čo? Fuj. LOL! Kámoško, onoge. No. Rofo, čo Rofo, ti jebe? To, počúvaj, poznáte takýchto ľudí, lebo ja som poznal takého človeka. Už ho nepoznám asi, už som ho strašne dlho nevidel, ale čo čieme. Rofl, lol, mlá oči, čo? Ty kokot. To čo je za smiech? To nie je smiech, to čo je za trapas? Rofl, málo. No, omg. VTF, omg. Ha, tak sa smieš. Lol, čo ťa sere, normálne sa smiem, ne? Rofl, drbnutý. Ja viem si, že si robil srandu, ale ja to nečítam. Hej, poznám, a už ho radšej nepoznám. Jo, keď bol presne, ja takisto. To je tak, že... Ježiš, toto mi robí dobre. Bezemočný smiech? Nie je tam môj smiech, to píče, škoda. Nechutný smiech. Ten by mohol byť môj, či? Jak som to tu obsral? Ten bol dobrý. Aha, takto sedela? Ja som takto... Ten bol dobrý smiech! Hop, na prso. Som sa dogrcal od smiechu. Tak. Ja tiež. Čo ti vadí? Vy ste fest jednutí. Smiechoplač. Dziękujki, chlopaku, za twojego saba. Co kurwa? Se vás, jak sa máme, pane, 7 mesiacov prehrocha D. Latý hneď. Čo ti jebe? Tak tá mala zážitok. Tá mala zážitok, strašný sník. A toho dá, také, neviem. 4 lebo do 10 by som dal tomu videu, už mali aj lepší video. Že držím celý bat? Nedržím celý bat, len chcem dať si pokoj od žien. Celkovo. Nechcem riešiť nič so žiadnou ženou. Vôbec. Ani si písať. Nechcem. To mi pomáha. Už som to viackrát zažil a pomáha mi to. Veľmi. Viem, čo mi máš tu? Ukáž. To je kúsok odo mňa. Ako si robil prakticu maturity, lebo mňa to čaká a neviem. Na trojku som to dal, bro. Neučil som sa. Ani kokot, lebo ja som to všetko písal do telefónu 4 roky, takže som nevedel. To by sa ani nedalo naučiť. A dostal som transformátory, alebo nejaké super transformátory, či ako pičovinu. A dal som to na trojku, pomohli mi. Ja som sa nespravil učiteľom ako kokot, ja som bol v pohode s nimi.
tak mi pomohli, veľmi mi pomohli naozaj. A dostal som trojku povoľa. Môj človek len peniaze žerú? Nie, nejde o to, šéfko, ale... Nejde o to, len proste si chcem dať chill teraz úplne. Nechcem riešiť nič, chcem sa venovať sebe a vám. A fitku a tak, teraz, vieš. Nechcem nič riešiť. Chcem proste si žiť svoj život teraz. No, kedy bude hororúka? Neviem, toho Slendermana vyjebaného dohráme. Dojde do Londýna na návštevu, čo by som tam robil, bro? Čo by som tam robil? Tam som nikdy nebol v Londýne. Však si nudný, to nevadí. To je tvoj názor a ďakujem za to, že si mi to napísal. Mercedes sa ti ľúbia, Mercedes sa mi páči a čo si blázon, jasné. Nechcem drahšie auto, no tak do 15 000 by som chcel. Nechcem drahšie, jebem na to. Koľko chceš na hodinu doučovania, Lukáš? Absolútne nič. Absolútne nič nechcem za hodinu doučovania. Ja ti len vysvetlím proste, kde sa má písať tvrdé I a kde sa má písať mäkké I. Bang, to je všetko, kámo. Aha. No. Lebo toto je hrozné, fakt. Toto je fakt hrozné. Užívať krásu všetkých žien zo sveta. V Londýne? V Londýne sú krásne ženy, bro? Čo si? Nebol som tam nikdy a stačilo mi aj tak z počutia, aj čo som kúkal. V Londýne sú škaredé tučné baby, nie? Opuchnuté. Mm-mm. Kde si zabavnejšie ako ty, to je dobré. Ja som veľmi rád. Road to getting over it. Nie, som to vymazal dnes, ale prešiel som to. A... Prešiel som to a vymazal som to, ale stiahnem to. Aj lepší streamer, ja viem. Napíš niečo, čo neviem, bro. Zajtra Edl za Lukášom. Ešte nemá dennú, nemám jako. Nemám jako, chalani. Nikol, good night, ahoj. Dobrú noc. Levík. Nie Angličanky, ale všetky Európanky, jasné, všetky Európanky, ktorú berem. On má v tom streame dušu, ty si len nudný. Čo už, tak tu na čo si tu, keď som nudný? Vieš, nepochopím moc. Prečo sa nemám cvičiacim chlapom robia srie? Prečo sa nám cvičiacim chlapom robia srie? Neviem, to sa nerobí každému, šéfko. To sa nerobí každému. Ja ho zajebem, počúvaj. To nebol kotrmelec? Bol to kotrmelec? To nebol kotrmelec. Ty si fakt, počúvaj, nespravil som kotrmelec, musím ešte raz, ja to zajebem. Dobre, to bol kotrmelec. Aby som sa tu o pol druhej válal po posteli, ty kokot, ja ho zapičím. Dexon Dix za dve. 2/10, nie, nejdem už robiť nič. Vorvaň, a tu sa to nedá, pokud však to je postel, tam je, by som tu musel celé rozjebať. Či je niekde video s tým telefonátom ohľadne Nokia 3010, určite na internete to bude, tam je každý jeden telefonát a príbeh. Pozeráš telku či vôbec? Kamo, 5 rokov som nevidel televíziu. Nemyslím tak, že keď idem do obývačky za našimi, idem s nimi pokecať a majú tam niečo pustené, tak hej, musím sa na to kúkať. Koko, nepoviem, že ideme sa vyprávať, vypni to. Mama, vypni to. Vieš, ale nepozerám. Nikdy. Ja túto telku, tu mám, no to nebudete, to má koko. Tu mám telku a nemal som ho zapnutú. Neviem, či sa zapína. Nemám tu ani ovládač. Nemám. Nie, nepozerám telku. Nie, nič zaujímavé tam nie je, vieš, lebo v telke ti tlačia do hlavy to, čo oni chcú, aby si myslel. No je to tak, keď si pozrieš si správy, však ježiš, má sa tak smiem na tom, nie je to tak strašne smiešné, to je strašné. Jebkať som bol, no? Krocan, my boy, give me five, obľúbený film Troja. Mám ich viac asi, 300, Troja, to sú také klasiky ako kokot strašne. Troju som videl asi najviac, asi 10 krát som videl Troju, fakt sa priznám. To bola iba, Troja. Čo ma klamala? Klamala v tom, že ide niekam a pritom tam nebola, vieš? A povedala by, že ma nepodjebala, ale ja neverím ani kokot. Neverím takému človeku, keď ma oklame, tak... Achilles! No, Achilles je to pičovka. Klamala ma v tom, vieš, že proste, že ide niekam a pritom tam nebola. A viackrát to spravila. A vo veľa veciach ma klamala, bro. A rozprávala, že nepodjebala, ale neverím, že isto ma podjebala.
A niekde do piče, to je minulosť. A minulosť ma nezaujíma.